za spoluprácu, čo? Tu kabel, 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 tu kabel. Je to pravda, on môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kabel, ale vtedy kelo ľudze sme palili s ním elektrinu. Vtedy káble. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, či ten, počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej. No a on to po peneži užíval na automatoch a tam čo pridával tých ľudzom, čo on znal, že kemu ne. A čo spravil s penežami, keď ľudze platili každý deň. Telo a telo a telo, prečo vypli ľudzoch von? Ešte vybral peneži a išiel na automato hrať. A on to žiadal dzedzine pridávky. Tu kabel, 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 tu jak on vypoveda, on toto nech vypoveda. Ne teraz, jak má sám elektrínu, jak ľudzoch vypnú von. A on potreboval ten peneži automatoch, že nemáme živého otca, živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.